čakaj, kde ide. Ja, poďte dole, tam. Roman, to kameruje. 10 centí. Za peniaze všetko spraví. Teraz hlavičku, za euro. Nedá. Aj ty? Ináč, keby som tak išiel? Nie. Nie. Dáme mu 50 Keby som centov, keď tak pôjde po išiel? tej veľkej rieke. Hore, to jazero. Tam úplne sa jazero, tak tam sa... 4 metre dole. Tak hore je voda, tak tam môžu. 4 metre tam je voda. No to by som sa hneď utopil. Nevadí, ale by si mal 50 centov. Nie! Hej, nie! Ale by mal toto oni. Čo? Vykopti sa. Ale by mal... Tak by som vyliezal po tej... By som idol. Hej, Kubo, po tej rúre. Hej, tak po tej rúde. Po tej rúre tam. No chodte. Nie, zlomíte toto rúdu, potom... Tak nepôjde voda, bude strikať. Všetkrát odletíme dať. Hej, Roman. Erik, daj 20 centí. A vyťahnete ma. Aha, vyťahni veľký. Hej, poviem ti takto. Vyťahnutie tie stojí Ale jaký 20 veľký liesen. Vasilka. Vasilka. Takže ako keby sme tu už dali 20 centov. No daj, Roman, 20 centí. No choď. Vyťahneš ma. Aha, ja hodím. Vyťahneš ma. Prosím, Marián. Ja ťa vyťahnem, no. A tam sú ryby maličké. S topánkami. Sian. A tak sa prejdi dokola. A to je zakázané. Tak mi dáte 20 centí. No, Poďme si, lebo je zakázané. chýbaj. No dyk, no Ťahaj. pýtaj od neho naspäť. Ja som voľný. Nebol si, Ale mal si sa prejdi. to sama rýchlo naspäť. Dokola sa prejdi. Nie, ide iba tam. To čo je? To To je nebolo... jedno, ale bol 0. Nebo, tá už keci, tá už... Stále. Utekaj, blázon. Techni ho. A čo taký mokrý? No, Marián. Nikto ho nevyťahnite. Ani ja. No. Vrať mu peniaze. Tak ťa pustím, ne? Dobre. Ty si blázon. Vrať mu 10 centy. Hovno. Som voľnú, skočil som. Zaskočil si, ale my sme ti povedali, že dokola si mal ísť, ty psychopat. A rýchlo sem A povedal. rýchlo stať a naspäť aj. Ticho. Dávaj naspäť. Kebyže ideš do veľkej, ako ona, tento pančo, tá proste. Divona, vieš čo? Taká voda, tuto, po tajto tu onu. On prešiel celý nuka. Ale to najväčší. No. A ne tam dole. Ne, nebudem hodiť. Erik, tam môžeš hodiť. No hoď. Hoď ten za to. Hoď Tam, ten. tam. Tu je cieľ. Po drevení. Ja tam môžu byť ryby a hukusnú ťa, alebo takové. A minulé ma bolo celý prst. Chodím, a môžu tam ma hukusnúť. Tak to. Ale tam bude mať nohavice, lebo to je veľké. Ty ho tam je, no to ja mu nedám. Nešiel stať, že to nemohol nenúť. Dan. Aha. No, tu ja nepôjdem. Kde si mal ísť? Hýbaj. Aha, tu hodím, aha. No, tam je. Kde? Tam. Dan. Dan me hodí. Tuto. Kde? Tuto ty. To byl Tam tuto. hodili peniaze. Tam, hej. Ešte dole. Tam zober ty debil. No, ešte na dole. konca, tu je pre tebou. Ešte. Nie, ešte chod troška. Dopredu ešte. Ešte trošku. Ešte. Ja ti poviem, choď. Bolo, ešte choď. Troška na bok. Tam, kde máš nohu, ale na bok. Pravú nohu na bok. Na bok, tam? Tu. Joj, tam, kde si mal nohu. Ešte.